chcete Veronika naučiteľa? Neverím. Tak tomuto neverím. Aha. Toto bude vážne. To je vážne. Vážení prítomní, skončila sa 25. školská divadelná akadémia. To je veľa, to je tak veľa. Pred mojimi očami defilujú predchádzajúce roky, keď na javisku sa objavovalo obrovské množstvo talentovaných študentov nášho gymnázia. Predstavte si situáciu. Školské akadémie. Scenár asi takýto. Úvodné slovo. Profesorka Olinka Nováková. Vystúpenia divadielok. Záverečné slova. Ja. Tento scenár sa opakoval rok čo rok, celé štvrťstoročie. Netleskajte si to. To bolo jedno. Mám len štvorku, a dnes máte opäť ukázku. zažiarili reflektory, aby sme sa stretli s novými hviezdami a hviezdičkami nášho gymnaziálneho divadelného sveta. Viete, ono je to tak. Divadlo je pre nás divadelníkov alianciou pravdy a krásy. Je to vec vysoko morálna a pravdivá. Je to bratstvo, ktoré nás robí lepšími. Divadlo znamená dostať sa do tých najväčších zákutí umenia, pretože umenie je ako Boh. Skloní sa ku každému, kto k nemu prichádza prosiacou rukou a otvoreným srdcom. Divadlo znamená tiež rozlíšiť dva svety. Keď ste prišli dnes do tejto sály, určite ste zbadali úžasnú, ťažkú javiskovú oponu. Svet pred oponou je svetom, kde svieti slnko. Ľudia nepotrebujú líčidlá na tvárach, možno niektorí v duši. Je to svet, v ktorom každý si hrá svoju hru bez toho, aby vedel, či vyústi v komédiu alebo tragédiu. Ale ten svet za oponou Budú letokruhy? je úplne iný. Svietia tam reflektory na miesto slniečka, ale zniejú tam prekrásne tóny hudby. Počúvame úžasné myšlienky a idei. A to všetko slúži len jednému cieľu. Slúžiť ľuďom obyčajného sveta, aby sa dokázali pokloniť duchu umenia a stali sa lepšími.
lepší. dnešnú Ja som najlepší. stôl umenia nám pripravili naši študenti. A preto moje prvoradé poďakovanie patrí všetkým účinkujúcim v dnešný večer. Ďakujem svojim kolegyňam a kolegom. Ďakujem všetkým absolventom, ktorí boli členmi rôznych divadielok a prišlo vás toľko neuveriteľne veľa. Ďakujem vám pekne. Moje poďakovanie patrí vám, vážení rodičia, ktorí ste s nami zdieľali prípravu Divadelnej akadémie a teraz určite máte radosť zo svojich ratolestí. Ďakujem všetkým sympatizantom našich divadielok, pretože bez vás by táto akadémia tiež nebola. V dnešný deň, keď je tak blízko od srdca k srdcu, keď z toho hrdla sa umelecké slovo prezieralo z potlesku, chceli sme zažať obrovskú vatru, alebo len ohníček lásky k človeku. Ak sa nám to len trošku podarilo, môžem konštatovať, že divadelná klenba 25. školskej akadémie sa pomaličky sklenula a pripravila pôdu pre nástup novej 26. akadémie. Všetko, čo je v tomto živote krásne a vznešené, v mene všetkého, čo nás robí lepšími, je to teplo človečí, za ktoré vám všetkým v dnešný večer ďakujem. Hodím to na